Je tu niečo, čo vás trápi, čo by sa tu mohlo zmeniť, alebo tu chýba niečo? A ja som bol asi 3 roky dozadu s rodinkou vo Vyhniach, ak sa to ráta za ten teda okres Žarnovica, predpokladám, že áno. A tam máte dobrý pivovar. Manželka strašne rada to čierne. No a nad tým máte akvapark, veľmi pekný, takže tam sme strávili takú tú našu prvú dovolenku, keď sme sa vrátili zo zahraničia a bolo tam fantasticky. Čo sa týka tohto regiónu, priznám sa, že som tu v týchto Dolných Hamroch vlastne prvýkrát pár týždňov dozadu, keďže tieto lodie sme vystávali my ako naša firma. Viete, všade sa dá čo si zlepšovať. Hej, absolútne všade. Kde sa pozriete, či je to príroda, či je to možno okolie tých bytových domov. Hej. Ale konkrétne, ja tento región poznám strašne maličko. Hej. Viem, že je veľmi pekný, viem, že je veľmi kľudný. Rád tu jazdím, nevyužívam dokonca diaľnicu, keď idete smer z Martina, ale idem tou bočnou cestou, Hliník hej, a tá ďalto, lebo je to veľmi príjemné a dobrý vzduch. Ale čo zlepšiť? By ste mi museli nehať aspoň mesiac sa tu potulať a potom by som niečo k tomu napísal. Keď sa náhodou stretneme o mesiac, tak ja sa vás pýtam. Dobre. No ja neviem, ale ja by som také akože nejak kultúrny dom také vo väčšom, že teda je to len ako kino a že také, no ako myslím, po tých dedinách sú veľké kultúrne domy postavené, kde sa robia podujatia a rôzne akcie fašiangové a takéto stretnutia so starými ľuďmi. Takže bolo by dobre, keby bol nejaký dobrý taký kultúrny dom nejaký a potom ešte by bol dobre nejaké nákupné centrum. Trebaž nejaký, my máme to nejaký alebo volá. A potom všetci utekajú do tých miest, kde tu viete, kde sa nakupuje lacnejšie. Tak možno aj to cestovanie, hej, je dosť náročné, keď potrebujete väčší nákup. A čo sa týka toho kultúrneho, nejaký s takou veľkou sálou, teda kde sa dá aj tancovať, aj kde sa dá... Niečo, že také podujatia, že by sa robili, že nejaké zábavy pre tých mladých, alebo také športové, že kde by sa viacej tí mladí zapájali, aby ozaj nemuseli, viete, že chodiť niekde, alebo po iných dedinách, no že by to tu bolo ako trošku aj pre mládež. Čo ti tu chýba v tvojej obci? Čo by si tu privítala a nie je tu, alebo čo sa ti tu páči a nepáči? Neviem, možno keby tu bolo nejaké nákupné centro. Priamo tu v tejto obci? Alebo niekde v okrese? Alebo... No, v okrese. A čo ti chýba tak najviac? Ja neviem, je to oblečenie, alebo supermarkety potravinové, alebo to kino, alebo niečo? Tak oblečenie. Takže vybehnúť na nákupy, že? Áno. A inak je tu všetko v pohode, čo sa týka využitia času? Áno, dá sa tu kočíkovať a na bicykli a tak. Čiže cesty sú v poriadku, žiadne výtlky, dá sa pekne kočíkovať? Áno. Aby tu bol krytý bazén voľade blízko. Krytý bazén, aby sa ľudia chodili kúpať normálne, ako vo Vyhniach je, hej, a keď je tady v Slených Tepliciach, že aj masáže a tak ďalej. A teda nemusí cestovať, lebo Žarnovica je veľká, hej, tak to by sa ako, to by bolo moje prianie. Tak teplý prameň už máme, len... Teplý prameň na Lukavici, to je bez debaty, tam môžete dostať ajc. No, tam sa bahne to bahne. Niečo také, no. Ale tak, viete ako, ja to nerozhodujem a ak si rozhodnú kompetentní, lebo to je vec taká, záležitosť taká, že ja nemám na to právo moci. Ale tak zase môžete tým kompetentným dať nejaký podnet, viete zase na niečo. No, že povedia, nemáme peniaze, nemáme na onu, nemáme na to, nemáme hento a tak ďalej. No. Mamka dostáva 320 eur ako dôchodok aj po ockovi a robila celý život. No a čo to je 320 eur? No. Keď sme nechovali zajačky, sliepočky a barany sme mali, tak do žalúdka máme pichnúť zase, než obreme. Že budem chodiť v lade, tak to možno. Máte svoje biomeso, no. A ja zjem všetko, aj vás, ak sa naserím. Vy ste sa najedli, no. No, ale toto je to. Dobre. Čo sa vám vo vašom meste alebo obci, kde žijete, ale môže to byť aj toto mesto páči, alebo čo vám tu chýba, mohlo by tu byť a nie je? Mne chýba nič teraz tu, no. Takže vy ste všetko v poriadku, nechcete na nič upozorniť, na nejaký zásadnejší problém? Nie. To je všetko v poriadku zatiaľ tu. Len keď tu je taká väčšia dedina, tak
by sa sem tam zišlo aspoň na jednom mieste bankomat. Že bankomat, hej? Niekde tak v strede dediny, alebo? No, tak v strede. Čo sa vám vo vašom meste alebo obci, kde žijete, páči? A naopak, čo sa vám nepáči, čo vám tam chýba a mohlo by byť a dalo by sa to zmeniť? Chceli by ste na to poukázať? No, ja teraz žijem v Bratislave, ale do Žarnovice si chodím, idem práve mamku navštíviť. Je tu Samaritánke umiestnená, bývala tu v Žarnovici a ja pochádzam z Veľkého Pola. Takže ja keď porovnávam teraz Žarnovicu s rokom možno 70 rokoch, keď som tu bývala, hej, na Veľkom Poli, tak ako Žarnovica je pekná. Vtedy, keď som chodila z Veľkého Pola do Žarnovice do 9. ročníka, tak sa mi zdala stále chmúrna, tmavá, hmla a koň. Nemala som rada tú Žarnovicu, ale teraz áno. A Bratislavu zbožňujem. Nevedela by som tu už žiť non-stop, ale tak, na týždeň a dosť. Jasne. Taký trošku vypnutie od toho stresu veľkomesta. Hej, hej, ja si Bratislavu užívam. Mám tam všetko to, čo potrebujem. Čo je? Bankomat? No, napríklad. A vieme aj nejakú lokalitu, že kde by mohol byť dobre umiestnený? Niekde pri obecnom úrade, niekde pri pošte napríklad. No, napríklad. Viete čo? Furt posielam prasiatka, aspoň raz tie 3 prasiatka, 150 000. Aby som mohol novú strechu spraviť, všetko krásne, neveste, a potom už môžem byť dole, alebo hore.